Koop Jednota Nové Zámky spotrebné družstvo sa počas svojej bohatej dnes už 72-ročnej histórie vyprofilovala na inovatívnu spoločnosť so sieťou moderných maloobchodných prevádzok, ktoré zabezpečujú nielen predaj potravín a tovarov denných potrieb, ale majú aj široký sociálny význam, a to predovšetkým na vidieku. Spoločnosť realizuje činnosť prostredníctvom 108 predajní na juhozápadnom Slovensku, konkrétne v okresoch Nové Zámky, Levice a Komárno. Významný míľnik pre družstvo symbolizuje rok 1998, kedy bola zahájená výstavba prvého supermarketu pod názvom Tempo s predajnou plochou 1500 m2 v Nových Zámkoch, ktorý mal prvenstvo nielen v systéme Koop Jednota, ale aj na celom Slovensku. Z dnešného pohľadu disponuje spotrebné družstvo 4 predajňami typu Tempo Supermarket, 9 predajňami typu Supermarket 1, 41 predajňami typu Supermarket 2, 15 predajňami typu Mix a 39 malými predajňami typu Jednota AB. Uvedenie predaja tovarov pod vlastnou značkou v roku 1999 sa stalo pre zákazníkov garanciou kvality, výhodnej ceny a neudeliteľnou súčasťou každého nákupu. Koop Jednota Nové Zámky spotrebné družstvo prioritne podporuje predaj výrobkov od slovenských dodávateľov, o čom svedčí viac ako 70% slovenskej produkcie na pultoch predajní. Výkup kvalitných sezónnych potravín od lokálnych pestovateľov a každodenné dopekanie čerstvého pečiva dotvárajú nezameniteľnú atmosféru každej tradičnej predajne. Prvenstvo v maloobchode získal v roku 1996 projekt zavedenia vernostnej nákupnej karty, ktorý sa uplatňuje v mierne upravenej forme pre členov a zákazníkov v rámci celého systému Koop Jednota. Stabilnou súčasťou nášho družstva je vlastná lahôdkárska výrobňa, ktorá v roku 2004 presunula výrobnú činnosť z obce Rúbaň priamo do mesta Nové Zámky. Zákaznícky obľúbené nátierky a šaláty sú pravidelne spestrované novinkami. Zásadná zmena, ktorá priniesla skvalitnenie zásobovania predajní tovarom, sa uskutočnila v roku 1995. Hlavnou myšlienkou založenia akciovej spoločnosti veľkoobchodný družstevný podnik Levice bolo zásobovanie troch Koop Jednot – Nové Zámky, Nitra a Levice, čo pretrváva až dodnes. Aktuálne zamestnáva viac ako 1100 pracovníkov a do tohto úspešného kolektívu ľudí patríte aj vy. Zraďujete sa medzi zamestnancov, ktorí v priaznivých, ale aj v menej priaznivých časoch píšu a naďalej budú písať riadky histórie do knihy spotrebného družstva Koop Jednoty Nové Zámky. Vďaka vám všetkým si dnes môžeme počas tejto príjemnej, slávnostnej atmosféry spoločne pripomenúť jedno krásne a významné jubileum. Ďakujeme.